Veľmi rada vám ukážem túto krásnu kabelku. Je to naozaj skvost. Je to farba vášne, ohnivosti, dravosti. A myslím si, že naozaj svedčí žena. Ak si mám predstaviť babkovskú kabelku, tak toto je presne príkladom kombinácia tej hadej kože, toho lesku, toho tvaru, do toho ako výrazná červená farba. Toto je pre mňa úplne, že babkovská kabelka z trhu. 100%, totálne. A nie je to značková kabelka, ja si na značky nepotrpím. Či, puči, muči, fuči. Ak je niečo najtypickejšie gíčové, tak je to červená lakovaná kabelka, ktorú podľa mňa by ste ženy, prosím, obrovským, najväčším oblúkom cez Madagaskar obchádzajte.